Servus kamaráti. No, ako som vám spomínal v predchádzajúcom videu, tak som práve dorazil do cieľa svojej cesty. Dorazil som do Kodane. A prečo práve do Kodane? Pretože Kodaň je v poslednú dobu v podstate také európske centrum architektúry. Je tu kopec zaujímavých vecí na videnie a ja som si vytipoval celkom pekný akože zoznam vecí, budov, ktoré by som chcel vidieť. Tak som veľmi zvedavý. Je tu čudý stavebný ruch, ako možno aj tam za mnou vidíte nejaké žeriavy, takže idem preskúmať mesto, ale v prvom rade idem sa teraz nájsť hostel, ktorý mám objednaný. Tam možno natočím niečo hneď prvé, pretože už podľa záberov na internete to bolo veľmi zaujímavé miesto. No a práve som dorazil do svojho hostela a je to ako neuveriteľné miesto. Je to v podstate koncept takýchto buniek, ktoré tu za mnou vidíte. Ja otočím kamerku a táto tu je moja 301 a je to v podstate, hej, ako vidíte, takáto dvojbunka rozdelená ako keby na dve. Ja to skúsim oskenovať takto a no to vyzerá asi takto. Neviem, či je to vidno, ale tu je úplne že nič, hej. To znamená, že schodíky dohora, tu je posteľ a tu je takýto vešiačik a na druhej strane, ako sú dvere, tak je tu zrkadlo. Táto izba má fakt, že tak priestoru akurát tak, hej, toľko tu mám od hlavy, to je tak na jednu ruku. Ale sedieť sa tu dá, hej, kľačať už nie, už keď som kľačal, už som sa tu búchal o hlavu. A tento hub, táto bunka má niektoré moderné prvky, ako napríklad cez aplikáciu si môžem napríklad nastavať osvetlenie, či ja viem napríklad, že wormhole, ešte som neskúšal všetky, rainbow road, ach, môže, Stardust, Northern Lights, niečo, na to skúšať normálne stavím, chcem ďalšie akcenty, bol fialová moda, v podstate ešte čo sú dve ďalšie veci, ja to takto otočím a tu ako je roh tejto bunky, hej, tu som neukázal, že tu je vlastne takéto okienko vonku na chodbu a tu je vlastne potom ešte manuálne tlačítko na, hej, buď vypnutie svetiel alebo zapnutie, hej, takýchto celkových, hej. No a plus nejaké dva USBčka a repráčik, hej, cez aplikáciu si môžem vlastne pustiť nejakú muzičku a tu je bezdrôtová nabíjačka na telefón. Takže mám celkom zaujímavé bývanie, to sa teším z toho, ale preto som si aj vybral takéto maličké, pretože viacej času chcem tráviť vonku ako tu na ubytovaní. Máme ránko. Včera, ako som sa ubytoval na hosteli, tak som ešte stihol výjsť trošku vonku, ale denné svetlo som už nestihol, takže som nič nenatočil. Som v štvrti Nordhaven. Je to starý prístav, ktorý sa pokúšajú momentálne revitalizovať do takej obytnej štvrti s kopcom ako obytných budov, ale takisto aj obchodíkov, kaviarní a rôzneho takého vybavenia. Samozrejme, že k tomuto patrí aj parkovanie pre rezidentov a jeden taký parkovací dom si dnes ukážeme. Táto štvrť Nordhaven je moderná, plná krásnych nových budov, z ktorých každá jedna má podľa mňa dosť veľkú architektonickú hodnotu. Do takéhoto prostredia zasadiť jednoduchý parkovací dom, nejakú betónovú stavbu, ktorá by tu proste to okolie špatila, asi nie je práve najlepší nápad. A preto sa tejto úlohy zhostili architekti zo štúdia Jaja a podľa môjho názoru urobili neuveriteľne perfektnú vec. Urobili to, že do normálneho betónového parkoviska, ktoré je tu za mnou, urobili zaujímavý plášť, ktorý ladí s
okolím a celkom dobre ho doplňa. Plášť tejto budovy tvorí taká železná mriežka, ktorá je doplnená od kvetinače s popínavými rastlinami. Hrdzavé železo a tehlové stavby ku sebe celkom pekne farebne ladia, takže toto parkovisko zapadá do prostredia. Na jednotlivé poschodia parkoviska sa môžete dostať takisto aj cez vonkajšie schodisko, ktoré je ozdobené takými plastikami, ktoré sú vlastne tvorené perforovaním toho železného plechu. Súčasným trendom v architektúre je spájať viacero funkcií do jednej budovy. A aj toto parkovisko slúži viacerým účelom. Napríklad, nachádza sa tu trebárs obchod. Hneď vedľa tohto parkoviska sa nachádza takýto malý komunitný park. Toto tu parkovisko je aj verejne prístupnou budovou. To znamená, že hore po týchto schodoch sa dá vystúpať, čo aj teraz urobím, pretože hore nás čaká jedno prekvapenie. Na streche tejto úžasnej budovy nájdete nielen krásne výhľady na celú Kodaň, ale aj toto tu detské ihrisko. No a ja keď som túto budovu videl prvýkrát, tak ja som si ju tak sám pre seba nazval, že prečo nie budova? Pretože spĺňa niekoľko takých kritérií, o ktorých by sa dalo tak povedať, že prečo nie. Napríklad, že môže byť parkovisko medzi obytnými budovami v obytnej štvrti peknou budovou? Prečo nie? Môže parkovisko slúžiť aj viacerým účelom a nie len na parkovanie? Jasné, že prečo nie? Môže byť na streche parkoviska detské ihrisko. Prečo nie? Ja si myslím, že tento prístup je skvelý. V Kodani je takýchto prístupov na videnie viacero, takže ideme ďalej. Ďalším úžasným projektom, na ktorý som tu natrafil, sú tieto vežičky tam za mnou, ktoré vidíte. Nevedel som o tomto projekte, ale hrozne sa mi to páči, pretože je to jednoduchá stavba. Sú to dva kruhové vežiaky, kde sú, predpokladám, že rezidenčné bývanie. Mne sa na tom najviac páčia tie balkóniky, ten tvar, akým sa vlastne architekti vyhrali s tými balkónami. Celkovo mne sa tu v Dánsku páčia tieto byty s tými balkónami, pretože ja si myslím, že mať dobrý a pekný balkón dáva bytu určitú pridanú hodnotu. Toto tu je proste vec, na ktorú si tu v Dánsku dávajú záležať. No a ďalšou úžasnou budovou, na ktorú som tu natrafil, je táto budova vzadu. Mne sa na tom hlavne páči, ale celkovo tu v Dánsku sa mi páči, ako oni vedia narábať s tehlami. Pretože tehly sú úžasný materiál a pokiaľ sa to s nimi vie, tak
tie budovy potom vyzerajú parádne. No a ďalšou architektonicky veľmi zaujímavou budovou je táto tu budova za mnou, kde architekti dostali zadanie prerobiť staré sídla, ktoré už neslúžili svojmu účelu, na byty. Keďže sídla z hľadiska štruktúry vlastne sú vyrobené z hrubého betónu, toto riešenie neumožňovalo vytvoriť veľké otvory na okná a balkóny. Preto sa architekti rozhodli tie byty postaviť vlastne ako keby zvonku tých síl. Čo sa vlastne v tých silách ponechalo, je prázdny vnútorný priestor, ktorý tam je, a sú tam vlastne vytvorené také ako keby pavláče, ktoré tvoria vlastne jednotlivé vstupy do týchto bytov. Je to súkromná budova, ja sa tam asi nedostanem, ale skúsim vám nejaké obrázky z internetu nahrať, že ako to tam vnútri vyzerá. A ďalšou mojou zastávkou v Kodani je toto tu miesto. A nie je to žiaden park, je to vlastne priestor medzi dvoma budovami. A je to ako ukážka súčasného trendu zaimplementovať do architektúry čo najviac zelene. Ďalšou mojou zastávkou v Kodani je tzv. Osmičkový dom. A je to tento tu, ktorý sa vám tu ukazuje. Ináč po anglicky nazvaný 8 House. A je to kvôli tomu, že keď sa na neho pozriete zhora, tak jeho podôry stvorí takú osmičku. Je to kvôli tomu, že tá parcela na zastavenie touto budovou bola dosť veľká, ale predpokladám, že podmienka bola tá, že v polovičke mal byť umožnený prechod. Takže architekti to vyriešili tak, že tú budovu vlastne urobili do tvaru osmičky, a tam, kde sa tá osmička križuje, tak tam je vlastne urobený taký prechod z jednej strany na druhú. Celá jedna strana tejto budovy je vlastne znížená kvôli tomu, je to juhozápadný roh, a je to vlastne kvôli tomu, aby aj byty vo vnútri toho bloku mali dostatok slnečného svetla, a hlavne pri zapadajúcom slnku, keď vlastne večer po práci už ľudia sú doma z práce. Táto budova je tzv. Viacúčelová. Tu sa podarilo to takto navrstviť, kde v
prvej vrstve v podlažnej je obchodné a reštauračné priestory, prípadne nejaké služby. V ďalšej vrstve sú administratívne priestory, no a v úplne hornej vrstve sú zasa priestory obytné. No a podľa mňa najúžasnejšou vecou na tejto budove je sústava takých chodníkov, ktorými sa dá vlastne po tej budove tak poprechádzať, popremedádovať a tie chodníky sú vlastne otvorené pre širokú verejnosť. Lenže tá budova nie je turistická atrakcia, je to vlastne rezidenčná budova, obyvateľia tu chcú mať svoj kľud. Takže je to v podstate, sú tam nejaké pravidlá, že by mali v čase, myslím, že od 8 do 4. Ja som tu síce trošku neskôr, takže ja sa idem poprechádzať. Budem už ticho, aby som rešpektoval rezidentov a možno, že ešte niečo natočím. No tak, poprechádzal som sa a musím povedať, že to bol pre mňa zážitok. Pretože málo kedy zažijem takú budovu, ktorá je takto verejne prístupná a kde sa vlastne dá takto využiť aj širokou verejnosťou. Ale táto budova v podstate spĺňa aj ešte jeden účel. Tie terasky a tie chodničky pomáhajú rezidentom vlastne sa socializovať. Je to reakcia na možno problém súčasného života v meste, ktorý sa vyznačuje takou izoláciou. Hej. No a vlastne táto architektúra pomáha tomu, aby ľudia vlastne trávili viac času niekde vonku alebo proste sa niekde stretávali v rámci tej budovy. Hej. Susedia navzájom. A napríklad, keby som tam býval, hej, a niekoho stretávam na tom chodníku trebárs každý druhý deň, hej, tak už sa proste pozdravím, už sa zoznámim, už to nie je taký akože osamotený život, ako proste bežne v meste býva. Hej. Takže v podstate tu táto architektúra rieši aj tento problém a je to podľa mňa neuveriteľné, že akým spôsobom je to takto vyriešené. Klobúk dolu. No a tak, ako som dnes na parkovisku začal, tak na parkovisku aj skončím, a to konkrétne na tomto tu. Pretože toto parkovisko je ďalšou ukážkou vynikajúcej architektúry, kde si treba všimnúť hlavne to, že ako tá budova na to, že je to obyčajné parkovisko, tak ako zapadá do okolia medzi ostatné budovy, ako to vlastne pasuje. Druhým zasa aspektom je to, že ako je pracované s materiálmi. Konkrétne zasa farba hrdzavého železa a vynikajúca práca s tehlami ako tradičným dánskym materiálom.